No tak, teraz som to pozeral, ty si jeden zo 4 hráčov, ktorí z tejto 12, ktorí ešte neštartovali na Final Four, takže bude to pre teba nová skúsenosť. Tie tvoje nejaké pocity? Tak nová skúsenosť, veľká česť. Som aj poprvé vlastne v Turecku, čiže teším sa na tie zápasy. No, prvý zápas dnes nás čaká Holanďania, čiže asi najťažší super. Uvidíme, no. Prišli sme tu vyhrať, prekvapiť, zabojovať, tak budeme sa snažiť. Tých Holanďanov ste si dneska už asi rozoberali na nejaké porade, čo si z toho videl, alebo čo by na nich možno mohlo platiť? Áno, mali sme už ráno o poraňajkách nejakú taktickú poradu. Ešte večer nás čaká ďalšia porada. Pozerali sme si nejaké zápasy s Čechmi, s Turkmi, čiže videli sme ich silu. Budeme rozberať ďalej, taktizovať určite. No, není to ľahký super určite. Cieľom bolo pre toto družstvo postúpiť na Final Four, to sa podarilo, ale všetci aj na čele s trénerom hovoríme, že teda nechceme tú kožu predať lacno, ako sa hovorí, a pokúsiť sa vybojovať nejakú z tých 3 medailí. Áno, tak toho roku bol cieľ s týmto kádrom postúpiť vlastne do toho Final Four, čo sa aj splnilo, a už keď sme tu a všetci určite chceme vyhrať, nikto tu neprišiel na výlet aj na dovolenku, čiže budeme bojovať od prvej lopty až po poslednú. Včera bol taký cestovateľský deň, skoro celý deň sme strávili buď v lietadle alebo v autobuse, takže pomôže dneska ten tréning trošku na tak, alebo že je teda voľný deň, bez zápasu, na také zregenerovanie sa? Tak fajn, že sme si včera vlastne oddychli, aj dneska celý deň. Ja sa do tej haly napríklad teším, troška ten kontakt s loptou potrebujeme určite, čiže oddychli sme si po tej ceste a ideme zatrénovať a pripraviť sa na ten zápas zajtra.